Radio Forever 5. Radio Forever 5. Ahoj opäť všetci, ktorí ste dokázali kliknúť na tlačítko play a dúfam vypočuť si tak jeden z ďalších našich vstupov. Ako možno počujete, môj hlas je trošku inakší, ako býva zvykom, ako je bežné, ale to, že trošku ešte chorlavejší a trošku problémy mám s hrdlom mierne, ale snáď to pomôže trošku aj inému zvuku, ako to vnímam. No. Takže ale tak poďme ďalej. Tentokrát to síce už máme taký 11. vstup, ale bude úplne iný ako tie ostatné, pretože sa nachádzame na takom, na čom? No, na prelome roka. Ako býva starým dobrým zvykom, robiť kadejaké také, nie halucinácie, bilancie, myslím, nebude ani tento vstup žiadnou nejakou výnimkou. V krátkosti pozrieme do zákulisia jeho nahrávaní, potom na krátku chvíľu zastavíme pri tom, ako sa vlastne tie archívne piesne tvorili, to sú tie, ktoré väčšina na konci týchto vstupov máte možnosť počúvať. No s tým samozrejme, že si niektoré aj zahráme. Sem tam nejaký dobrý vtip, keď sa podarí. A nakoniec vás čaká veľmi silné prekvapko. Hovorím veľmi silné, pretože to bude naozaj silné. To bude s obrazom. Počujete to dobre, s obrazom. Takže, čo iné, ak máte čas, pohodlne sa usaďte a prajem vám príjemnú zábavu. Radio 4N5.
Takže dohrala nám nádherná archívna skladba v podaní Katky N. Vlaďky s mojou opovážlivou pomocou. Podotknem, že to bola moja jednoprstová pomoc, keď môj jeden prst obsluhoval spodnú oktávu stringov a zároveň zvuky tympanov. Takže som tam, dávajte lajky. No, viete vlastne, ako sa taký vstup nahráva? Asi veľmi niečo. Prezradím, nie je to častokrát na prvý šup, ako sa zdá možno. Ale ako vždy, keď sa niečo nahráva, vznikajú brepty, zádrhely, záváhania a podobne. Niekedy to vyzeralo, ako že ten vstup ani nenahráme, čo sa ujo moderátor zasekol vo svojom myšlienkovom prúde a ne sa pohnúť. Ale zase to bol úplne prvý nahrávaný vstup, takže pamätáte na nášho hostia Luba? No, tak toto bolo. Radio 4 and 5. Ľubo, tak ako som... Ľubo, tak ako som už predtým spomínal... A kedy si sa začal... Blbosť? Ľubo, ty si známy ako blbosť? Som známy ako blbosť. Blbosť bola. Zad ma napadlo Ľuboš, vidíš? Musím dávať pozor. Ľubo, tak ako som predtým už spomínal, ty si trošku aj známy tými svojimi textami, že niektoré pesničky si otextoval. Ja si tiež na niektoré matne spomínam. Ľubo, tak ako som už minule... Kedy? Víš, to sa aj pred chvíľou. Ľubo, tak ako som pred chvíľkou už spomínal, ty si známy... A to si nespomínal. Hej. V predošlom vstupe to nespomínal. Nie v predošlom vstupe. Ľubo, tak ako som už pred chvíľkou spomínal, ty si známy aj svojimi textami. Viem, že si niektoré pesničky otextoval a spievali sa u nás vo zbore, ešte aj v tejdajšou mládežou, ale dokonca aj terajšou. Môžeš niečo o tom bližšie povedať? Tak ja nie som nejaký super textár. Ďakujem. Ďakujem, Ľubo, za našu návštevu tu v takom našom kvázi štúdiu provizornom, mobilnom. A ja ďakujem, že som sa mohol vyrozprávať. A našim poslucháčom blbosť. Chcem uviesť tú pesničku. Alebo chceš uviesť ty? Uvedi, ty to bude lepšie. Vieš, to slzy. Je? To, čo máš tú nahrávku ty... A obi dve? Alebo iba tú jednu? Tu asi tú Katkinu. Tu máš, tu máš, hej? Dobre. Tú Katkinu no. Máš. Takže môžem povedať? Počkaj. Takže takto nejak vyzeralo. Podobne sa nahrávali aj ďalšie vstupy. No, tomuto podobný bol ešte jeden, keď sa vlastne točil vstup s Myšom. A tam sa to tiež tak zaseklo. Iné vstupy zase boli nahrávané tak, že hosťovi možno prišiel moderátor ako keď pod vplyvom nejakých omamných látok alebo čoho. Lebo v každej jednej vete mal brep alebo strašne šmodrchoval, strašne taký bol možno rozhovor aj s Marekom Kabom, ktorý sa potom musel dosť markantne dorábať postprodukčne. No však posúďte sami. Zdravím opäť našich milých poslucháčov Rádia 405. V túto chvíľu mám pri sebe už ďalšieho hostia, s ktorým sa idem trošku tak vyspovedať omierne, zľahka. Je to náš priateľ a kamarád a veľmi dobrý taký, jak to mám povedať, super chalan. Je to Marek Kaba. Momentálne študuješ seminár, že ak sa nemýlim. Áno, nasadzavé som teraz v tom treťom ročníku. A prosím ťa, tiež taká podobná otázka, jak všetkým predchodcom, ktorých som tu mal. Tak takisto tebe, prosím ťa, ako ty vnímaš, alebo si vnímal doby, keď si vlastne, alebo ináč povedané, ty si vlastne od malička chodila do zboru, hej? Tak nejak to je? Áno, áno. Čiže rodičia ťa nejak viedli a chodil si vlastne s nimi, alebo ako si to ty osobne vnímal, prežíval, alebo kedy sa v tebe nejak tak, že áno, chcem naozaj patriť a s tou mládežou nejak, a kedy to nejak v tebe nejak tak zaktivizovala? Že vlastne povedal by si, že tým, že tento zbor menil, tak viac
tie priestory a to, že prostredie, že to viac tak udržovalo alebo vytvrdzovalo tie vzťahy a tie, keď zvonka prichádzali nejaké tie, jak to povedať, vplyvy a tak možno aj zlé, možno aj dobré, to je jedno. A že ten zbor tým pádom tak ako získal na tej súdržnosti lepšej, myslíš tak vlastne, hej? Tým, že vlastne menil tie priestory a že si prešiel nejakou takou kvázi školou. No, vedeli by ste sami odpovedať na túto otázku? Ja teda asi nie. Chudák Marek. Či mi vôbec aj rozumel? No, poďme mi ale ďalej a zahrajme si pieseň, na ktorú sa podpísala Únava. No, je to skladba s názvom Svety, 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 čo je asi každému dosť známa, kde takmer celý playback tvorila interpretka Katka s mojou zase pomocou ako bicie a celkové aranže piesne. No a v pozícii spev sú zase opäť oni dve, Katky and Vladky duo. To vyzerá potom takto. Takto to vyzerá pri účinku Únavy, lebo vtedy sme všetko nahrávali na jeden pokus. Čiže keď sa stala chyba, stop, znova. A keď sa závažná chyba stala na konci, stop, znova. Áno, tak to bolo. Podotýkam, že týmto štýlom sme nikdy nenahrávali za účelom nahrávania nejakého CDčka, však takto by to ani nešlo. Navyše nikto z nás nie je taký profík, aby to zaspieval alebo zahral čisto a presne na celý jeden šup. No teda okrem Kašlikových a Peti Kabovej. No, či neveríte? No, mám na to dôkaz. Tak ako Slavko má na všeličo fotky, ja mám audiozáznam. Začína to tak. Bola jedna sobota a v tej sobote nebola žiadna robota, ale stretli sa traja účinkujúci. Dvaja to boli údatní muzikanti, len čo je pravda. To boli tí kašlíci a zobrali so sebou hostia z Rakúska. Zobrali do rúk svoje nástroje, niekto do úst, a zahrali toto nádherné.
Nádhera, že? Ozaj, spomínal tu niekto Slavka? No, akože, tu ho máte. Príde zákazník do obchodu, že rád by si kúpil nový mozog. Tak predavač mu ukazuje, tak nech sa páči, tu na mozog katolícky 5000 eur. Že OK. A máte aj iné? Tuto mozog metodistický 6000 eur. Ó, no ten už vyzerá zaujímavšie. Keby ste chceli tu na špecialitka mozog adventistický 10000 eur. No, to je zaujímavá ponuka, to si musím rozmyslieť, ale predávač ešte rozpráva ďalej. Ale keby ste naozaj ako chceli nejakú pikošku, alebo nejaký naozaj veľmi dobrý mozog, tak tu na máme mozog letničný za 50000 eur. Fíha, povie zákazník, a to je prečo taký drahý ten mozog? No viete, krásny čistý mozog, ešte vôbec nepoužívaný. Dobrý deň, zdravím vás tu všetkých. Otázka, prečo som vlastne prišiel v tejto zástere? Keďže sa jedná o stretnutie priaznivcov zdravého obliekania, zdravej módy, tak som si dovolil vám predstaviť nové letné obliekanie. Mám ho však pod touto zásterou. Aby ste ho videli, musím dať zásteru dole. Takže, voilà, nové letné oblečenie. Tak, zomrie stranický funkcionár KSČ a keďže je to akože ateista, tak do neba samozrejme nemôže, tak išiel do pekla. Po týždni klepe diabol na nebeskú bránu, že Panna Mária, prosím, vezmi tohto človeka na chvíľku do neba. Mne tam totálny bordel narobil, ja si to tam musím usporiadať. Iba na chvíľočku, ja si ho zase hneď vezmem nazad. Tak Panna Mária bola ako milosrdná, tak vyhovela prosbe, vzala teda funkcionára do neba. No a počase diabol zase klepe na nebeskú bránu. Teda Panna Mária, keby si mi mohla ho už vrátiť, že už to tam mám OK. Panna Mária sa na neho tak odmerane pozrie, na toho diabla, a vraví: tak za prvé, nie Panna Mária, ale súdružka Mária. Za druhé, neotravuj, ponáhľam sa na stranickú schôdzu. Nuž, pozrime sa ešte v krátkosti na to, ako to kedysi vyzeralo pri nahrávaní mládežnických piesní oných starých dávnych časov. Budete môcť počuť hlasy, ktoré už nie sú fyzicky s nami na území Bratislavy. A zo pár z vás by ich malo vedieť dokonca aj identifikovať. Prosím, tu sú. Na náhodu neveríš.
srdce býva jeho láska. Drahý Pane, rád ťa mám, pomôže ti cestu nájsť, ukáže ti správny smer, len s ním môžeš ďalej zájsť. Iba s ním aj duši vier, on je tvojou nádejou, on je tvojou spasenou. Takže takto sa to všetko dialo. Preto nečudo, že aj vtedy bolo medzi nami mnoho mladých ľudí. No veď, toľko radosti sme pozažívali, že by sme ju mali ďalej rozdávať. No, ja som s tým už začal. A celý tento vstup je len o tom jednom jedinom. O tom, že mi aj hlas odchádza, ale aj o tom, že je to o smiechu a radosti. No a tiež aj o tom, vedieť sa vôbec radovať, čo mám niekedy taký pocit po niektorých končinách našej republiky, že sme to akosi zabudli, alebo že taká priveľká radosť je už nejak mimo regulí a preto sa radujme len tak drobne. Mne osobne takéto vyjašenie sa, takéto poriadne vyjašenie sa veľmi mi chýba. Preto neváham a ako posledný príspevok tohoto počinu vám servírujem slúbené prekvapko. Je to taký minifilm, alebo možno groteska, ktorá sa točila pri príležitosti svadby novomanželov bývajúcich v Kešmarku. Film už má svojich zo pár rokov a myslím, že by bola škoda nechať to už len tak zabudnúť. No preto ho vyberám zo šuflíka. Pri tomto vám prajem už len toľko, aby sa vám ďalší rok vydaril lepšie ako tento minulý a ako vždy aj veľa zdravia ste mali. No a nemôžem zabudnúť aj poďakovať sa vám všetkým, ktorí ste ma pozbudzovali v mojom nie najľahšom stave, za každé vrúcne slovo od vás, pomoc, ktorú som od vás dostával, podporu a všetko to, za čo si vás vážim. No špeciálne ďakujem aj archivátorom Slavkovi a Dankovi zo Simi. Ľubovi taktiež za silnú podporu. Keby som mal začať všetkých menovať, bol by to asi dosť dlhý zoznam. No v každom prípade, majte šťastný nový rok 2014.
Zdraví, keď nám to podľa výhľadí, tak šťastný.
čaká ďalší kvet. Nazdar, devčata a kluci. Zatímco posloucháte tuto kazetu, s největší pravděpodobností držíte v rukou knížku. Určitě jste poznali, že kazeta i knížka s pestrými obrázky patří k sobě. Pestré obrázky jsou doprovázeny textem. Taková knížka se dá přečíst, jak říkají dospělí, raz, dva. O to více času pak zůstane na samotné prohlížení obrázku a je se na co dívat. Obrázku mohou rozumět i ti nejmenší, kteří zatím nedokáží sestavovat ta znaménka, říkáme jim písmenka ve slova a ve věty. Proč by však i oni nemohli vědět, co je v pestře malované knížce napsáno? Řekli jsme si u nás v nahrávacím studiu Rádia Hlas Naděje a rozhodli se, že vyprávění pro naše mladší kamarády nahrajeme. Možná, napadlo nás potom, uděláme radost i těm starším, těm, kteří sice číst umějí, ale raději se dívají na pestře malované obrázky. Tak, dost už bylo. Nazdar, děvčata a kluci.